keď nebudeme brať do úvahy vzťah obsahu štvorca na základe dĺžky strany, ale naopak. Dĺžku strany na základe obsahu. To znamená, majme štvorček, nazvime ho obsah 1. No, to je moc veľké, zmenšíme trošku. Čiže máme štvorček obsah 1. Ďalší štvorček bude obsah 4. Ďalší štvorček bude obsah 9. A tak ďalej. Ďalšie bude obsah 16 a podobne. Samozrejme, môžeme brať do úvahy aj štvorček s obsahom 2,5 napríklad, alebo 2, keď to dáme odtiaľto, 2,25. Čiže môžeme tu dať aj štvorček s obsahom 2,25 niekde tu. Ale kresliť to tam nebudem. Ja len nejak tak v hlave stále nad ním uvažujem a nechávam si ho v zálohe, aby som ho mohol v podstate použiť do grafu, do nejakého vzťahu a tak ďalej. Ale nemusím si ho kresliť. A teraz sa pýtame takú otázku. Aký je vzťah dĺžky strany k obsahu štvorca? Hej, čiže aký je vzťah dĺžky strany k obsahu štvorca? Je to úloha veľmi podobná tejto na začiatku, avšak základnou hodnotou, ktorú bereme ako definíciu toho vzťahu, tej funkcie, teda definičný obor, nebude dĺžka strany, ale bude práve obsah. Začnem tabuľkou. Čiže tu máme obsah, to je prvý riadok, a tu máme dĺžku strany. Dĺžka strany. Takže máme obsah 1. A čo vieme o strane? Čo vieme o nej povedať? Tak dĺžka strany je odmocnená z 1. Ak máme obsah 4, aká je dĺžka strany? Dĺžka strany je odmocnená zo 4, to znamená 2. Ak máme obsah 9, tak dĺžka strany je odmocnená z 9 rovná sa 3. Pretože ak sme niečo umocnili, napríklad 3 na druhú rovná sa 9, tak keď chceme z tej 9 urobiť 3, tak musíme urobiť opačnú operáciu, inverznú, odmocnenú z 9 rovná sa 3. A toto vlastne použijeme pri dedukovaní toho, akú dĺžku strany môže mať nejaký konkrétny štvorček. Takže keby sme išli na obsah 16, tak dĺžka strany bude odmocnená zo 16, to znamená 4. Odmocnená z 1 je 1. Všimnite si, alebo všimni si, 1, 2, 3, 4. A tu dáme 1, 4, 9, 16. A keby sme chceli nejaký všeobecný prípad x, to znamená, chceme nejaký x-tý obsah, obsah x, koľko bude dĺžka jeho strany? No podľa tohto princípu by sme sa mali dostať k odmocnenie z x. A to je teoreticky, zatiaľ ho nemáme úplne overený nejakou úvahou, vzorec pre nejakú funkciu, nazvime tú funkciu g, dvojbodka y rovná sa odmocnenia z x. Čiže máme tu nejakú úvahu o nejakom vzorci nejakej funkcie g. Že to by mohla byť ona. A teraz znázorníme túto funkciu alebo tento vzťah do grafu. Takže máme tu nulu. Tu je 0, x-ová os, to je os x, ide aj do mínusu, y-ová os ide aj do mínusu. No,
tak si zobrazme tie jednotlivé body z tabulky, ktorú sme vyskúmali na základe tvaru a vzťahu opačného. Vzťah dĺžky strany voči obsahu. Takže teraz to x, tá os x, bude vyjadrovať obsah. Obsah štvorca, lebo ten je určujúci. A y bude vyjadrovať dĺžku strany. Dĺžka strany. Aby sme zachovali terminológiu z predchádzajúcej úvahy, tak y-ová os bude, no, sa mi to posúva furt, obor hodnot funkcie nie g, nie f teda, ale g. A obsah štvorca alebo x-ová os bude definičný obor funkcie g. To znamená to, čo definuje tú funkciu, a obor hodnot to, aké hodnoty podľa definície vypadávajú z toho funkčného predpisu. Takže na základe funkčného predpisu a tabulky môžeme robiť nasledovnú úvahu, čo sa týka grafu. Odmocnina z nuly bude asi 0, že? Odmocnina z nuly rovná sa 0, lebo 0 na druhu je 0. Takže nulový bod bude tu. A teda obsah 1, keď bude obsah jednotka, povedzme sem, dáme obsah 1, tak dĺžka strany bude 1. To je tu. Keď je obsah 4, 1, 2, 3, 4, tak dĺžka strany bude 2. To je tu. Keď obsah bude 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak dĺžka strany bude 3. To je tu. Keď obsah bude 16, 10, 11, 12, 13, 14, 15, to je 16, tak dĺžka strany bude 4. To je tu. A mohli by sme pokračovať ďalej. Môžeme tam dať aj desatinné čísla, pretože keď tam dáme spomínaných, povedzme 2,25, čiže až, ak obsah bude 2,25 a z toho robíme odmocninu, získame dĺžku strany 1,5. Takže 2,25 to bude niekde tu. Obsah strany, alebo obsah strany, dĺžka strany bude 1,5, to bude tu. Čiže to bude niekde tu, tento bod. A keď spojíme tie body dohromady, tak získavame graf funkcie g, graf funkcie y rovná sa odmocnina z x. To je to odmocnina z x, hej?